Cosrx mi poslal ich novú radu na vyskúšanie, tak poďme sa na to pozrieť. Celá rada sa vyznačuje tým, že má v popisku 5 PDRN, tak poďme sa na to pozrieť. PDRN je látka, ktorá sa získava z DNA, teda najčastejšie z DNA lososa, ktorá má regeneračné, hojivé účinky a zlepšuje elasticitu pleti. Práve preto je využívaná v estetickej medicíne a teraz najnovšie už aj v skincare. Táto rada teda sľubuje 5 týchto DNA, to by mala byť priamo lososia. Vďaka širšiemu zloženiu táto rada cieli hneď na viac problémov. Obsahuje niacinamid a alfa-arbutín, ďalej obsahuje kolagén, pantenol a alantoín na ukludnenie, peptidy a adenozín na elasticitu pleti a kyselinu hyaluronovú. Pozrieme sa najskôr na toto sérum. Konzistencia je taká vodová, vodovo-geliková, je veľmi príjemné a hlavne nelepivé, čo je pre mňa veľmi dôležitý faktor. Zanecháva príjemný glow. Takisto tóner rozložením veľmi podobný, nelepivý, ale nezabudnite ho nanáčať na navlhčenú pleť.